Ale Viera Bila by sa mohol byť. Čože? Viera Bila? Či? Viera Bila, no. Či? Jo, ja neviem. Dobre. Áno, môže byť? Zeptej sa si, viete, kto je Viera Bila. Viete, kto je Viera Bila? Viete, ja som. Ale tak nech to má jednoduchšie, tak to dajme, že kapelníka z kapely Viery Bilej. No, jenom jí budeš stát od automatu. Ne, tak to je možno komplikované. Dobre, skúsme teda Igorovi niečo vymysleť. Ako? Hlasite, prosím. Harry Potter. Ako? Jedna šikovná, alebo tých miliardy? Tá šikovná? Viery Bílé. Spermie není zlá. Ale povedzme si, či tá, čo dojde, že... Ono sa poznáme. Dobre, je to na tebe, Igor. Čiže, Igor, kde sa premení? Na ako sa premení Ondro? Pinocchio. To je ľahké, to je ale letí. Ale to sa hrali, ale to je letí, lebo... Viera Chytilová. Písmo. Ako? Veš? Veš, možno nie je zlá. Zatiaľ najbližšie k tej spermii veľkostne, no. Veš by nebola zlá, možno. Či? Ako? Kaktus? Bazén? Bazén? Nebyť bazén, taký fínivka. To je ťažké, to je taká... Dobre si tvorme, ešte máme čas. Viera Chytilová. Deštík alebo anténa? Já už taky, jak jsem hrál spoustu jako dneska těch, tak už jsem taky takový očekovaný. To bude za mě asi. Viera Chytilová. Ne, budu veš. Buď veš, a podľa mňa to je tak najlepšie. Dobre, a ako sa premení Michal? Jack Sparrow. Jack Sparrow sme hrali o 3:30 to by na to. Ako? Ako? Zimmermann. To sme už dali. Sem sme taký dali. Cukeňa. Jackie Chan. Jackie Chan není, ne? Ale já nevím, jestli není velký, že jsme se věc, ale jako Hromosvod. Napadaj, Edare. To nevadí, že budete veci len. A čo? Hromosvod, no. Hromosvod, no. Pozemou. Jak ten smočko. A ozabok není zlý. Já nevím, co to je. Ozabok to je taká krávina, čo sa s tým... To je taký najdebilnejší hudobný nástroj, aký by mohol byť. To len položratí, oni mohli sa... Ale tak to keď nevieš, tak nie. Dobre, skúsme niečo, čo sa vie hýbať, alebo niečo také... Čelka Mája. Polárky z hárky. Skúťal už, ja bol polárny zážne, to je. Že ty nikdy nezajdeš o svej. Polárny záže, dobre.